tomto období mesto Prievidza vyhlásilo výzvu na vypracovanie projektovej dokumentácie na revitalizáciu Čerešňového sadu. Máme záujem z tohto územia urobiť naozaj takú peknú oddychovú zónu, ktorá bude slúžiť obyvateľom tohto sídliska. Projekt bude zahŕňať dendrologický prieskum. Jeho úlohou bude zhodnotenie stavu existujúcich drevín, druhovej skladby, priestorové umiestnenie a definovanie spoločenskej hodnoty drevín. Ošetria sa vhodným spôsobom. Častokrát práve tým, že samospráva nemá dostatok prostriedkov, sa nie tomu vždy venuje taká pozornosť, ako by sa mala. Takže preskúma sa ten stav drevín. Bude možné, že niektoré dreviny budú odstránené, ale naozaj len tie, kde to teda bude nevyhnutné. A okrem toho samozrejme, že sa dosadia nové dreviny, aj tá sadenice kvetov, aby tu vzniklo oddychové územie. V oddychovej zóne budú umiestnené lavičky a odpadkové koše s rešpektovaním prírodného charakteru územia. Budú tu aj edukatívne prvky a dažďová záhrada. Súčasťou takýchto projektov sú vždy tie vodozádržné opatrenia, mlátové chodníky a také nové prvky práve v údržbe tej zelení, na ktorej sme ešte nie zvyknutí, ale verím, že sa do budúcna stanú súčasťou a štandardom v našom meste. Revitalizáciu Čerešňového sadu chce mesto financovať z grantových prostriedkov. Čoskoro sa naplní aj zámer mesta oplotiť v Čerešňovom sade výbeh pre psov. Práce začnú v najbližšom čase a budú hradené z mestského rozpočtu. Naozaj sú to aj pomerne finančne náročné záležitosti, aj keď sa má zrealizovať oplotenie tak, ako aby to bolo v súlade aj so stavebným zákonom. Ale myslím si, že psičkári, ale aj tí ostatní sa potešia, že tu bude tiež priestor, kde teda sa budú môcť obyvateľia so psami prechádzať.